Posledné minúty starého roka boli pred Prešovským divadlom Jonáša Záborského mimoriadne rušné. Diskotékové hity sa striedali s ľudovou veselicou a tesne pred polnocou tu svoj povestný lokál patriotizmus vyjadrovali tisíce Prešovčanov. Vítanie 4. slovenského roka v Prešove nezavršila iba táto veľkolepá paráda padajúcich svetiel, ale odhalili tu aj originálne hodiny, ktoré v tejto chvíli začali odratúvať dni chýbajúce do 3. tisícročia. Táto unikátna myšlienka potvrdzuje presvedčenie Prešovčanov, že sú spolu s Parížom pupkom sveta, pretože ležia na tej istej 49. rovnobežke, ale to samozrejme nebolo to hlavné. Patríme ku generácii, ktorá má šancu prežiť rok 2000. Od začiatku 3. tisícročia nás delí 1461 dní, ktoré sme sa rozhodli odpočítavať na budove divadla Jonáša Záborského so želaním, aby tieto dni boli dňami pokoja, šťastia a nekonečnej nádeje pre ľudstvo. So želaním šťastného nového roka vystúpili okrem umelcov a súborov na tomto pódiu aj prešovskí rodáci zo súčasnej slovenskej politickej scény.